Pri výbere okien boli hlavné požiadavky tepelné, izolačné a hlavne aby tie rámy, keďže sú to veľké okná, aby boli tvrdé rámy, a takže sme zvolili hliníkové rámy a tie, aby neprepúšťali teplo. A odporúčanie ich iného klienta. Ten proces prebiehal tak, že prišli sme na firmu Ecoprofil, tam nám poukazovali nejaké možnosti, z ktorých sme vybrali viacero, pravda, že potom sme sa rozhodli pre jednu, potom prišli, pomerali, zamerali okná. Montáž, tá bola troška komplikovanejšia, pretože sme v teréne a prišlo tu auto s rukou, veľké auto s rukou a už odtedy vlastne žiaden problém. No to ja som bol spokojný s tým od začiatku až do konca, že vlastne tu sme riešili aj žalúzie, takže až od okien po žalúzii bola spolupráca, si myslím, že je v poriadku. Ecoprofil. Kvalita, ktorá vydrží.